Dobrý deň priatelia, vitajte pri našom novom videu, v ktorom sa spolu pozrieme do opusteného družstva a povieme si viac o histórii jednotných roľníckych družstiev v Československu. Zákon, podľa ktorého začali vznikať jednotné roľnícke družstvá, schválili v Československu pred 75 rokmi, konkrétne 23. februára 1949. Družstvá vo svete aj u nás fungovali už aj predtým. Nová legislatíva však do ich fungovania priniesla nové podmienky a pravidlá, vrátane osevných postupov, znárodnenia, kolektivizácie aj zániku súkromného hospodárenia. Poľnohospodárska politika vo svete aj u nás má svoj historický vývoj a bývalá politika Československa vychádzala aj z udalostí, ktoré sa udiali v minulom storočí. Európa mala za sebou 2 vojny aj 3 hladomory, počas ktorých zomrelo mnoho ľudí pre nedostatok potravín. Jednotlivé štáty sa snažili riešiť svoju potravinovú sebestačnosť a postupne vznikol systém dotovaného poľnohospodárstva. Po druhej svetovej vojne sa Európa navyše rozdelila, Západ a Východ robili rôzne protiopatrenia. K nim patrilo aj embargo na dovoz strategických surovín vrátane potravín. Nakoľko východné krajiny mali problém nakúpiť a doviesť potraviny zo západných krajín, aj Československo sa snažilo zabezpečiť si čo najviac surovín vo svojej krajine. Jedným z krokov, ktoré k tomu mali prispieť, bol aj zákon o jednotných roľníckych družstvách. Pri poľnohospodárskej politike bolo jedným z cieľov zabezpečiť sebestačnosť najmä obilnín, pretože od nich závisel chlieb, ale aj krmné zdroje pre hospodárske zvieratá. Sebestačnosť krajiny sa postupne vyšplhala až nad 90%. Počet JRD v Československu sa časom výrazne menil. V roku 1952 bolo v Československu 5848 družstiev, v roku 1960 dokonca 10816 a v roku 1980 1721 družstiev. V roku 1980 bolo v Československu celkovo 1721 družstiev, z toho 1080 v Čechách a 641 na Slovensku. Na jednotné roľnícke družstvá v roku 1980 pripadalo 63% všetkej poľnohospodárskej pôdy v Československu. Zvyšok pôdy pripadal na štátne poľnohospodárske podniky, najmä tzv. Štátne statky a na nesocialistický sektor. Podiel jednotných roľníckych družstiev na hrubej poľnohospodárskej produkcii Československa v roku 1980 bol 58%. Združstevňovanie netreba vidieť čierno-bielo. Nebolo to ani úplne dobré, ale nebolo to ani úplne zlé. Bolo spojené aj s rozvojom obcí a prinieslo efektívnu formu hospodárenia. Na druhú stranu netreba zabúdať, ako kontroverzné bolo znárodňovanie a založenie družstevníctva, keďže boli aj násilné prípady, keď drobným roľníkom nad 50 hektárov pôdy sa pôda brala a musela byť zoštátnená a daná do roľníckych družstiev. Po páde režimu v roku 1989 sa začali rozpadať jednotné roľnícke družstvá a pôvodní majitelia mohli požiadať o vrátenie ich pôdy v rámci procesov reštitúcií. Okrem pozemkov mali títo pôvodní majitelia aj nárok na náhradu za skonfiškovaný živý majetok. Jednotlivé družstvá sa začali separovať z pôvodne zlúčených celkov a začali fungovať nezávisle. Tento vývoj bol prospešný, pretože zlúčené družstvá ešte neboli dostatočne stabilizované a hospodárenie v menších družstvách bolo účinnejšie. Avšak niektoré družstvá mali smolu. Niektorí, najmä starší predsedovia, mali záujem zámerne priviesť družstvá do bankrotu. Po krachu družstva potom kupovali cenné budovy a technológie. Následne transformovali družstvá na spoločnosť s ručením obmedzeným, pokračovali vo vedúcich pozíciách obchodných spoločností a hospodárili pre vlastný prospech. Neskôr, keď sa družstvu prestalo dariť, predali ho alebo nechali schátrať. A to je osud aj družstva na našich záberoch. Družstvo sa vplyvom vandalov a poveternostných vplyvov rozpadlo. Zašlú slávu mu už nikto nevráti. A to je z videa o histórii jednotných roľníckych družstiev v Československu všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.